Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky vyhlásilo v tomto roku ďalší ročník výtvarnej súťaže pre školské zariadenia a detské domovy, tentoraz pod novým názvom Ochranárik očami detí. Vyhlásenie výsledkov okresného kola sa konalo 1. decembra v obradnej sieni Mestského úradu v Holíči. Účastníkom podujatia sa v úvode prihovoril Marián Honza, prednosta okresného úradu Skalica, ktorý bol organizátorom súťažného kola v našom okrese. Hlavným cieľom tejto výtvarnej súťaže bolo zapojiť deti a predškolské zariadenia a samozrejme aj detské domovy a špeciálne školy do výtvarnej súťaže. Je to v rámci integrovaného záchranného systému čísla 112, kedy 1. decembra je vyhlásený ako Medzinárodný deň záchranného systému integrovaného v rámci celosvetového diania. Aj okresný úrad Skalica už poriada tretí ročník tejto výtvarnej súťaže. Predtým, ako som spomenul, bol to integráčik. Je to skutočne to, aby vedeli aj deti v prípade toho, že by nevedeli poskytnúť nejakú pomoc človekovi, ktorý je v tiesni alebo nejakým spôsobom sa dostal do problémov, akým spôsobom sa majú zachovať. Je to číslo 112, tzv. Ten integrovaný záchranný systém, ktorý už im vie poradiť alebo prípadne poskytne danú pomoc. Tohtoročný zvýšený záujem detí zo školských zariadení, vrátane špeciálnych základných škôl a detských domovov, ktoré sa do súťaže zapojili, ocenil v príhovore aj primátor Zdenko Čambal. Chcem poďakovať pedagógom, ktorí deti určitým spôsobom viedli k tomu tejto výtvarnej výchove, aby sa dané súťaže zúčastnili. Bolo zapojených 18 škôl v rámci Skalického okresu so 112 výtvarnými prácami. Takže myslím si, že dostáva to trošičku na rozmere. Zvyšuje sa ten počet tých škôl a žiakov, ktorí sa do tejto súťaže zapoja. Súťažné práce hodnotila porota zložená z detí navštevujúcich krúžok Tvorivé dielne Holíckeho centra voľného času. V kategórii materskej školy sa víťazkou okresného kola stala Eliška Švrčková z materskej školy Kátov. Prvenstvo v kategórii základných škôl prvého stupňa získala Helenka Kojšová zo základnej školy Vajanského v Skalica. V kategórii žiakov druhého stupňa sa víťazkou stala Elena Dobešová zo základnej školy Bernoláková Holíč. V kategórii detské domovy porota udelila prvé miesto kolektívu 4. skupiny detí detského domova Holíč. V súťaži špeciálne základné školy si cenu za prvé miesto odnesla Katarína Kolárová zo špeciálnej základnej školy Kbeli. Za osobnú angažovanosť pri príprave a vyhodnotení súťaže okresný úrad Skalici udelil čestné uznanie Lucii Loveckej z Holíckeho centra voľného času a Danke Daňkovej z detského domova v Holíči. Súťažné práce si záujemcovia v týchto dňoch môžu prezrieť vo vestibule základnej školy na Kolárovej ulici.